sa to nezmestí. Vítajte pri úplne poslednom videu v tomto roku. Spýtaj sa šančíky. A nepozerajte sa hlavne na ten monitor furt. A kam sa mám kúkať? Kam mám odpovedať? Do kamery? Jasné. Aha, vlastne, hej. To je mega ťažké. Čo tam máš za examináč tuto? Čo ti? To je teraz, keď šamanom pomnejšia, vieš, tak jak sa drápe. Ty máš ovčiek jahne. Maťo, ty máš ovčiek jahne do 30. Čiže absolútne posledné video v tomto roku bude Q&A a bude to Q&A na základe storky, ktorú som dával, na ktorú ste mohli teda písať rôzne otázky, ktoré ste teda chceli na ne vedieť odpoveď. No a ja si myslím, že by sme mohli ísť úplne tak spontánne, že vždycky bude kolovať telefón, kde boli otázky a každý si jednu vybere a na ňu môže odpovedať podľa seba. Tak ja budem začať ako posledný. Ideme podľa váhy. Podľa váhy. Takže začínam a ty ideš posledný. Dobre. No dobre. Tam je aritmetická postupnosť, nie 20 kg naviac, alebo 10? 76. Ja mám 96. A on má 116. Bude aj nová séria? Slovak Vlog sa vlastne nekončí, ako náhle sa naskytne príležitosť natočiť niečo, čo je zaujímavé pre zahraničie, napríklad Veľká noc alebo nejaká zabíjačka alebo nejaký iný koncept, tak ho natočíme. Len teraz už toho bolo trošku veľa. Budú ešte ďalšie epizódy, ale celá séria asi nie. Skôr, že taká random epizóda niekedy. Najtrápnejší moment celej série. Nestalo sa tam podľa nič také trápne, ale najväčší trapas ide na moje konto a to bolo, keď sme boli v lesnej saune, tak sme sa vďaka mne vymkli a potom sme tam stáli traja holí a musel prísť pán a vykliesniť nás odtiaľ. Akože podľa mňa by sa to stalo znova, kebyže ty si vtedy nejak zachytil tie dvere a že by to znova dodrbal. No proste tam som hrozil monumentálny trapas. Boli sme tam holí vďaka mne a pán sa na nás tak pozeral, že chlapci z Bratislavy prišli, ktorí nevedia, jak funguje zámok. A ešte celkom trapas bol, keď sme prichádzali do tej lesnej sauny, tak práve sa otvorili dvere a tam bol istý junák s svojím menším junákom, ktorý bol stoporený. A bol v junáčke. Ďalšia otázka, kde bol Ludo naozaj v poslednom dieli? V base. No, ďalšia otázka. Aký to malo úspech mimo Česka a Slovenska? Ja som to teraz počítal a ono kumulatívne to má na zahraničnom kanáli takmer také isté pozretia ako na slovenskom kanáli. Ludo, zabav nás. Ja, kde je Ludo? Neviem, tu? Úžasné, Comedy Gold. Koľko dní dokopy trvalo celé natáčanie? A reálne natáčanie podľa mňa trvalo, že 3 týždne. Niečo vyše 3 týždňov. No vyše, takto, my sme išli na také, že 2 turnusy, to môžem nazvať? A môžeš to nazvať 2 Čiže vlastne išli sme na 20 dní, to bolo prvá časť a potom na nejakých 5. 6 alebo 5-6. tak. Povedzme, že to bolo niečo medzi 3 a 4 týždňami, aby sme boli exaktní. Bola lokalita, pri ktorej ste si povedali, že toto je slabé na video, no nejako ste to vyriešili? Slavošovský tunel, my sme si mysleli, že to bude úžasné a došli sme tam a obyčajný tunel, tak sme si proste povedali, že to treba spraviť tak sarkasticky a vtipne, alebo napríklad keď sme boli na hubách, to tiež bolo také, že boli sme takí, wow, že nájdeme určite veľké huby a bude to super a pritom obyčajné huby. Povedali sme si teda, že tam pridáme ten koncept Ludovita narkomana, ktorý to tak osviežil, by sa povedal. Ale to je akože čisto iba fikcia. Áno. Áno. Mali ste spolu počas natáčania pohlavný styk. Vieš čo, nemali, ale nechýbalo veľa. Plánujete pokračovať v týchto videách v tejto zostave ty, Peťo a Ludo? Neviem, či v tejto zostave budeme pokračovať ďalej, že niečo v štýle Slovak Vlogu, že budeme cestovať po nejakej krajine, ale je tam veľká pravdepodobnosť, že niečo iného štýlu, komediálneho spolu určite natočíme. Prídete aj na západné Slovensko? Nie. Na západnom Slovensku nie je tak veľa zaujímavých vecí ako na východnom. Keď sme si robili rešerš Slovenskej republiky, valná väčšina tých vecí bola na východe. A to určite aj diváci videli, že sme boli väčšinu času na východnom Slovensku. Bude ešte pokracúvanie? Pokracúvanie? Tak daj, Erko. Môžeme zacúvať. Počkaj, pokracúvaj. Ale mám tu vlastne kľúč, tak moc nebude pokracúvanie. Co z natáčení ste si najvíce užili a proč? Ja osobne som si najviac som si potom užil tie rómske osady, lebo ja som sa, fakt som sa, že bál som sa pri tom
a zrazu sa mi nejak, tak sa všetok ten stres a strach sa nejak odplavil a potom som si to už úplne užíval. A keď sme ešte hrali ten fotbal, tak už to bolo proste, že koko super, taký záber spravím a taký a to bude dobre vyzerať a niečo, že za mňa je to jedno z top videí. Koľko častí ešte bude? 0. Ako dlho trvalo postrihať jeden blog priemerne? Záleží od diakritiky a počet znakov. No, 4 dni také, že full dni. Od rána do večera. Také, ale väčšinou som to mal tak na 5-6 dní by som povedal, lebo nerád som taký, že od rána do večera len sedím zhrbený, čiže tak, no 5-6 dní. A backstage vlastne trvali 2 dní, no. Zabudol si čítať z ničoho nič, jak Peter Griffin, keď zabudol sedieť? Aké máte plány do budúcnosti? Chystáte vlastné projekty alebo ešte niečo spolu? Ja chystám taký svoj projekt, chcel by som si otvoriť takú zážitkovú cestovku, takže kto bude sledovať môj Instagram profil, určite sa tam dozvie viac informácií. Budem veľmi rád, poteší ma to. A takisto, že keď budem pozvaný a budem mať tú možnosť byť v nejakých projektoch s týmito dvomi hlavami, čo tu predo mnou sedia, tak rád do toho pôjdem. Ako vznikla táto séria? My sme pôvodne mali ísť točiť niekam inám, do inej krajiny, na inom kontinente. Itinerár bol už skoro hotový, mali sme tam na celej tej mape presne kam pôjdeme, už sme si mali len raz na to sadnúť a spraviť presnú cestu a termíny. No ale toto bol tak, ja neviem, marec a potom došla korona, úplne že katastrofa, lockdown, tak sme si povedali, že toto asi tento rok nebude a hútali, že čo teda? No a z toho ľahkou trojčlenkou vyšlo, že teda Slovenská republika. Jak sa hovorí, podarilo sa z hovna upliec bič. Áno. Tak. Ja som tak šťastný, že sme dokázali vytvoriť tento rok, pandemický rok, travel projekt. To je skvelé. Kto má najväčšie brádavky? Ty podľa mňa. Ty máš také bradavky, jak prasnica veľká, keď jej cickajú malé prasatá. Vidím, že otázka na mňa, môžem povedať podľa seba. Veľa vás stoja videa? Asi finančne. Či je náročná táto produkcia a je. No je. Je extrémne náročná, lebo iba si zoberte, keď sem to točíte 3-4 týždne, tak cesta, jedlo, ubytko, rekvizity. Občas nejaký príplatok za služby. Tým myslím, Nie. Počkaj. Tým myslím, že sme museli dať napríklad Aladárovi jednému, Aladárovi druhému, aby boli na kamere, aby nás previedli. Tak som to samozrejme myslel. Čo iné ste si mohli myslieť? Nehádali ste sa stále? Práve že málo. Sme zvyknutí sa o mnoho viac hádať. No zase počkaj, keď si ty niekedy robil k***tiny. Ja som robil k***tiny. Počúvaj, aj keď sme išli na to ubytko. Už začínaš. Non-stop my sme mali pravidlo, že non-stop, keď si prdneš, musíš otvoriť to posrané okno a ty si to nikdy nerobil. Najlepší zážitok. Mne sa tak niečo marí, že sme... podľa mňa Kamenica. To bol skvelý zážitok. Tam bol čo? Tam sme boli pohostení pánom s Čečinom. Áno. To bolo fakt skvelé a vtedy som si povedal, že OK, Slovensko je dosť dobrá krajina niekedy. To sa najviac sťažuje. Asi hej. Tak lebo perfekcionista. Ide to na môj kanál. Bol rozmaznaný. Prečo zmizla epizóda, kde ste boli v tej rómskej osade? YouTube nám ju vymazal jednoducho. Bez udania dôvodu, snažil som sa im písať, vybavovali sme to aj s našim networkom. Jednoducho je vymazaná, nemohol som tam vlastne dať ani nejaký appeal, jak sa to povie, nejakú obhajobu. Proste vymazali ju a je navždy vymazaná. Takže tak. Liberálny fašizmus. Rádio nedáš? Plánuje PPP Peter ísť na Tribeč? Dobrá otázka. Chceli sme tam ísť pôvodne, ale potom niekto dokýkal. My sme tam chceli ísť a chceli sme to spraviť tak komediálne. Taký Blair Witch Project komediálny, ale ako nikdy to nedošlo do toho užšieho výberu, ten Tribeč. Nemali sme to v užšom výbere. A samozrejme aj strach. Ďakujem veľmi pekne, že ste to video dopozerali až do tohto konca. Do tohto, nie do toho druhého. Sú aj iné konce, kde ľudo nás rozstriela napríklad. Ďakujem veľmi pekne, že ste toto video dopozerali až do konca. Ak sa vám páčilo, určite my, alebo teda nám, môžete hodiť like. Naše sociálne siete budú dole v popise. Ak nemáš ešte subscribe na tomto kanáli, tak mi ho prosíte hoď, veľmi ma tým potešíš. Prajem vám ešte všetko dobré v novom roku, v roku 2021, aby vás všetko zle obchádzalo. Takisto ako Ludo by nás mohol trošku obchádzať. A vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.
Nie. Inak to musíme skončiť, ne?